dneska vidím z ďalšieho firmného auta. Všetci vieme, že autá sú aké sú. A bezpečnostné pásy máme. Povoli si ten pás, vieš, takto. Je to bezpečné? Jasne. Máš pás, máš, no. Povinná výbava každej Fabie. Ja som zase myslel, že Lano naťahne. Či dostajem pokutu za to, že mám... Lebo akože on má pás, hej? A few moments later. Bo tam boli policajti, tak musím ísť na okolo. Ale ak chcete, aby sme to vyskúšali, Čo tam svieti? že mám svetla zapnuté, červené je, že je zima, sneh a akože ako teplover, že červeno. Máš úplne na nule naftu, nájdeme to. Ja neviem, no ale je najlacnejší veci. Ja som po 2 eurá sa dlžíme už, no. Teraz čo prosím, môžeš Fabii dokázať, kde má rádio. Ale tak rádio ide, hej? Čiže z ktorej strany to máš? Pozri sa. Majko, máme problém. To 1,20 mám. A ty? 4 veľa. Pozri, stovku. Koľko nám mi dalo? 2,38 litra, to je dobré. Vy klebe tam bolo ešte koľko? Pol litra? 3 eurá bločík, ako keby si kúpil za 120 eurov v Kauflane nákup. Ale život treba byť v rovnováhe, hej? Treba dať aj drahší benzín sem tam, hej? 2,38. 38 to bol Paolo Demita.